folklórnych slávností, vážení hostia. Opäť sa tu stretávame na folklórnych slávnostiach v Podhorí. Folklórne slávnosti začali pred 34 rokmi, v roku 1976. A práve od tohto roku sa tu každé 2 roky stretávajú folkloristi z celého nášho regiónu. Z okresov Žiar nad Hronom, Banská Štiavnica a Žarnovica, aby sa s vami podelili o krásu a zvyky, ktoré uchovávajú. Koľký ročník festivalu na Podhorí tento rok organizujete? Tohto roku Banskobystrický samosprávny kraj, Pohronské osvetové stredisko a obec Podhorie organizujú 18. ročník folklórnych slávností. Koľko folklórnych súborov sa tento rok zúčastní? Tento rok sa zúčastňuje 10 folklórnych súborov z okresov Banská Štiavnica, Žiar nad Hronom a Žarnovica. Aj v hlavnom programe, nazvanom Na jarmoku, uvidíte zvyky, obyčaje, ktoré sa viažú práve k tomuto regiónu. Čo by ste vy sami odporúčili návštevníkom, aby určite neprehliadli a si pozreli? No, program tohtoročných slávností je bohatý. Vždycky to býva svätá omša, ktorá bola do obeda, na ňu chodí tiež veľmi veľa veriacich a je vlastne za všetkých nositeľov ľudových tradícií. Popoludní o 14. je hlavný program, v ktorom účinkujú naše folklórne súbory a samozrejme celý festival sprevádzajú aj sprievodné akcie, ktoré sú určené pre deti, mládež, dospelých. Je to prvýkrát, čo sa zúčastníte súťaže Guláš majster? Už sme tu asi 3. krát. A čím si myslíte, že práve váš guláš bude špecifický? Ťažko povedať, čím špecificky, ale tak je to originálne, každý máme svoj tajný recept. Dúfame, že vyhráme. Dávate tam nejaké tajné špeciálne prísady, ako napríklad, neviem, niekto tam dáva mäso, niekto soju? Áno, máme. A nám prezradíte niečo z vášho umenia? Nie. Čo si predstavíte pod folklórnou hudbou a umením? Čo to pre vás znamená? Kultúra, minulosť nejakú. Naša organizácia vznikla pred 1,5 roka, voláme sa Túlava Labka, hľadáme domový psíkom v Banskej Štiavnici a okolí, vlastne v celých Štiavnických vrchoch. No a leto využívame na takéto kultúrne akcie, ich brávame z karanténnej stanice z našich depozitov. Myslíš si, že je dôležité, aby ste sa zúčastňovali takýchto podujatí a teda sa pripomínali ľuďom aj v Štiavnici aj v okolí, aby boli informovaní, že pôsobí takáto organizácia? Určite, už len na základe toho, že osveta je vlastne po priamej záchrane podľa mňa najdôležitejšia. Môžu aj vlastne tie psíci sa môžu socializovať, prísť aj do nejakého iného kontaktu, nielen byť stále zavretý vo voliere v tej karanténnej stanici. Zároveň aj ľudia, keď nájdu psíka, tak sa nám ozvú, vedia čo spraviť, tak už je to také lepšie. No. Mohli by ste nám povedať, skadiaľ ste prišli? Ja som domáci. Som domáci z domáceho súboru. A ako sa volá súbor, z ktorého pochádzate? Podhorie, ako Podhorčan. A akú úlohu máte vy v tomto súbore? Tanečník, zabávač. Aj spievate? Nie, ja nie. Ja konkrétne nie. Čo pre vás znamená ľudová hudba a folklór? Všetko. Lebo tak ja som s tým od malička, takže akože pre mňa je to všetko, tak ako pre niekoho diskotéky. Je to prvýkrát, čo ste sa zúčastnili tohto festivalu na Podhorí? A kdeže prvýkrát, my sme tu už od začiatku, ako chodí 18. rok už. A myslíte si, že ako postupila doba, že sa vyvíja aj program festivalu, že sa zlepšuje úroveň? Vyvíja, zlepšuje sa to, pravda, že sa zlepšuje. A čo pre vás znamená ľudová hudba a folklór? Pre mňa veľa. Od malička samá hudba, samý spev. My sme spevácka skupina mužská zo Žiaru nad Hronom. Tam nás poznajú dobre. A ako sa voláte? Sekera. Ako dlho sa venuješ ľudovému umeniu? No, od máma, od, neviem, 10 rokov, tak nejakých 7. Skadiaľ ste prišli na tento festival? My sme prišli z Novej Bane, sme folklórna skupina Vinička, ktorá vznikla v roku 1998. Čo pre vás znamená folklórna hudba a umenie? Ako dlho sa tomu venujete? No, venujeme sa tomu tých 12 rokov a vyhľadávame staré ľudové piesne z okolia Novej Bane. Nie je to prvýkrát, pravidelne sa zúčastňujem na tomto festivale a dokonca pred cirka 17 rokmi som sa na ňom prvýkrát zúčastnil aj ako ochotnícky divadelník, kde sme s Banskoštiavnickým divadielkom pod vedením Soničky Lužinovej hrali jednu hru.
A vy sám ste nemali niekedy nutkanie podskočiť si v nejakom súbore alebo zaspievať si, zahrať na nástroji? Mal som nutkanie podskočiť si mám veľmi často, ale byť angažovaný a organizovaný v nejakom súbore, to už je naozaj zodpovednosť a veľmi veľa času. A keďže tých aktivít bolo a je vždy veľmi veľa, necítim sa byť zodpovedným členom nejakého folklórneho súboru, ale nutkanie podskočiť si zaspievať je vždy. A častokrát si aj podskočím a zaspievam.